a dopadová štúdia na život. Robiť to, čo som deklaroval, keď bol minister Údaj prišiel po prvá služobná cesta na východ, zastavil sa u nás večer, zavolal, že príde. Išli sme vonku pekne, peši sme obišli. Ani jeden hotel nebol otvorený, nemal sme ani kde odskočiť na toaletu. Hej. A prešli sme celé pleso. Ukazoval som mu, pozri, toto sú stavby, ktoré sú v tomto. Prešli sme a to bolo všetko. Išiel domov na druhý deň, večer alebo na ďalší deň, mal nejaké stanovisko. Ale to bolo jeho stanovisko. A ja som to stanovisko rešpektoval, oslovil všetkých poslancov, stiahnime veci, ktoré budia problém. Urbár nechcel parkovisko pri Zubačke, stiahnime. Problém sú tie veci, čo navrhovala TMR, teda Forespo, tá pulzujúca lanovka, alebo lanovka nejaká, aká je, zjazdovka pri Heliose. A keď bytový dom nechcú na štvrtkom plese, na čo má byť, tak ako tu, na čo budeme tlačiť na silu. A ešte niečo som zaujímal. Parkový dom. Nie tam, i keď hovorím. Tam, on by ho nemohol namalovať, keby tam bol napísané z ochrany prírody, že tam rastne nejaký kvietok. Nič tam nebolo. Ale berieme, dobre, nemaj by to teda zakreslené, nebude tam parkový, bude inde. Odvtedy hľadáme stále parkovisko, máme spracovanú, vytvorenú komisiu s podnikateľov zo Štrbského plesa, z pána Bielaka a pána poslanca Macka a robia Jarošvod a robíme na nejakej týždennej báze sa stretávame. Riešime variantu, kde ho umiestniť a v podstate sa blíži k tomu, čo bolo v územnom pláne, že tam pri Popradskom plese pri odbočke do toho sláhu, ako Zubačky chodia, či električky, ale na druhej strane za Borovicou. Otázka za Borovicou, veľký kruh, veľký polomer, musí najskôr schváliť ochrana prírody a potom musia štátne lesy súhlasiť. A potom pozemky v Národnom parku, to vieme, sú nezcudziteľné. Nedajú sa kúpiť, dajú sa na dlhodobo prenajať. Čiže na to sa začne ten rokovací proces, že či budeme tam úspešní, alebo nie. To parkovisko má ambíciu, že by boli tam aj ľudia z Popradského plesa, aj ľudia zo Štrbského plesa. A prístup by bol tak, že idete cestou na Popradské pleso a potom je odbočka ako keby poza Borovicu k tomu parkovisku, nejakému veľkému kruháču, z ktorého by išla nejaká lanovka, ale už nie vo vzduchu, nie po zemi, ale niečo nad zemou. Hej, mini alek, ale nad zemou. Tak, ako sa robí v zimných strediskách. Čiže toto, na tom sa robí, robí to pani Jariabka zo Štrbského plesa ako autor a robia okolo táto partia. Zároveň my riešime veci, tak ako som povedal, so železnicou, hľadáme riešenia, budeme mať novú zubačku, využijeme na to, aby sme čo najviac ľudí vyviezli do hora. Takže toto beží. Urbár tiež povedal predseda, že budú hľadať pozemok, ktorý by mohli ponúknuť na parkovisko. Ako nájdu, budeme merať. Hej, takže ako to nie je tak a otázka, že sme nič neriešili. My sme mali v územnom pláne z 2013 projektantom, ktorý robil parkoviska, odborník, ktorý robí všetky projekty, ako sa volá? Starosta. Labuda. A Labuda, známe meno. Tak ten vymyslel, že to parkovisko má byť ako odbočujete na Popradske do toho svahu. Ale to je ťažko realizovateľný projekt. Tam je v územnom pláne. Hej, a čo sa týka parkoviska, ktoré bolo, tak sme ho riešili nájmami s mestom Vysoké Tatry. Stále nám dali nájom, sme ho riešili, vybudovali sme za 150 tisíc rampový systém, aby neboli kasičkári, ale vakári musel dať poplatok tak, ako sa patrí. Takže my sme ako fungovali a fungujeme. Nespíme. Takže to len tak, niečo keď pripravujete, tak sa to bude vidieť o 5 rokov, niekedy o 10, niekedy o 8, niekedy o 4. Aj to veľké parkovisko to zajtra nebude. Ani pozajtra. Ale my potrebujeme zajtra, pozajtra riešiť. Tých aut je hodne a my potrebujeme obmedziť autá. Ale do toho nám príde ešte to, že Zubačka nám nechodí tak, ako nám chodila. A prišlo korono a všetci budú chodiť do Tatier, lebo nepôjdu do zahraničia. No tak nájdete kúzelníka, ktorý to vymyslí, ako sa to dá urobiť.
Čiže riešime, asfaltujeme cestu na Popradské, aby sme tam niečo dali. Naši policajti majú vosku trpezlivosť, aby toto všetko zvládli. A ľudia na vrchu. Keď som chodil s ministrom, bol som hrdý, ako je poupravené, zametané. Celú koronu naši ľudia robili. Mali pokoj, nikdy nechodil popod nohy a je upravené. Takže viete, kopať, a ja viem kopať, ja by som bol tiež dobrý kritik niekoho, ale fakty na fakty a pravdu na pravdu a nie. Dneska rozprávam či a zajtra hojta. Takže chcem povedať, čo sa týka bytovky, ako náhle si uvedomíte všetci, že ja viem, že to je krátkodobý problém, že stáva sa bude bordel. Poviete, nie, nebude. Dobre? Dobre. Dobre, takže poslanec Maria Majko, Vácko, aby som si jeho vychol. Dobrý deň. Ja som chcela reagovať na môjho vlastnú. Tak ďakujem starosta, som rada, že tieto stavby nebudú. Mne je veľmi zaujímavé, keď bolo zasadanie poslancov a tam Renko vystúpil a povedal, že či súhlasia, že by sa na plesi postavili 31 objektov. A všetci ste boli ticho, že by ste zohvili ruky. Všetci ste boli ticho, ani jeden ste nestali a nepovedali, Jano, o čom to ty hovoríš? Aké objekty sa idú stavať? To isté Jano Švorc nás v Štrbevschode, ten povedal 21 objektov. Nikomu neprotirečil. Ja nie som za to, ja viem, že to bola si stav... na verejnej schodi. Bola? A tak... padli tieto otázky tam? Áno, Jaro povedal o 21. Koho zapýtal? Všetkých ľudí, čo tam boli. Všetkých ľudí. A Michal, ja nebudem rozdeľovať Urbár. Ja som obci Štrba. Urbár, čo... Ja si pamätám, keď sme dávali do prenajmu vtedy na Vaju, keď sa dávalo. Na koľko rokov? No, v ktorom to roku už bolo, neviem presne. To je už dosť, vyše 10 asi. No a vtedy nám oni premietli, čo by chceli postaviť. A boli to fakt z kamena, skla a dreva, také malé, no, také ako nie chatky, niečo viac, a že by to mohli prenajímacie aj ľudia zo Štrby, že to bude pizzeria, cukráren, požičok na lyži. A bolo to veľmi pekné. Ja neviem, ak to ostalo roky, tak prečo sa to, a tak by pokračovala Zlatá ulička až k tej akože španielské námestie, nazvali GNT, hej, starú hospodárskú budovu, obalenú do papiera, že by to pokračovalo až tam a tam k tému španielskému námestiu, ktoré treba dať do poriadku. Takisto na Sklamu, píšu tam, že astmatický ústav, to od astmy má veľmi ďaleko v tom projekte, čo bolo astmatický ústav. Oni miesto toho krásne... To je Mapes, Geodezia. No dobre, tak Helios to nazvime. To je jedno, tak Helios. Tam bol krásny pôdorys do tvaru F, V a krásne krídla, čo znamenali ako ochranné krídla. Nádherné okna tam boli. A oni teraz nakreslili v tej novej knihe, čo vyšla. Pozerám miesto Heliosu, takáto sivá obdĺžniková vúdka a za noh ešte 8 tých vúdkov je nakreslený. Ako krematórium, toto má byť perle tatie, tak toto má... Myšlenkový pochod. No myšlenkový pochod, ale my môžeme ako obyvateľia tento pochod zastaviť. Či nie? Na meste, kde je? A tých ľudí, čo Anka, sú spodarské... Boha, a prečo sa to mňa pýtaš? No ale prečo toho sa má? Ale mňa sa... To bude rada, že nič nie je. A nie sa pýtaš, že prečo... No ale nikto... Investor asi nepožiadal o to, že chce stavať. Ešte nepožiadal? Nie, nepožiadal. Si to požiadal. Ani územné rozhodnutie nie je. Ani nič nie je. Nič. Hlavná večera tak ukazuje, čo máme všetko postavané vonom a stojí tam opretý o Helios ako najväčší chudák. Ešte raz, čo mám ja s tým? No veď ty nie, ale... Ja som bol vypíjak, sama si pýtovala, ja sama pýtať sa, prečo to nestojí? No ale tu sa pýtam nás všetky, či sa v tom nedá dať čo robí. Nie, mám, my sa doma opýtaj, nie tu sa pýtaj.
opýtať, boli tam ľudia kompetentní. No veď ty sa mi kazali pýtať teraz, lebo sa... Mňa? Áno, teraz, že by som sa opýtala o tých... Tak poslanci, povedzte, majú stať tie budovy, či nemajú? No, končím. Takže ešte raz, dobrý večer. Čo sa týka tohto, na Mlynických Lúkach je dodatok 2018 a tam sa musí spraviť územný plán zóny. Tým pádom sa tam musí tam prejsť celý tento proces územného plánu, kde všetky tieto veci musia schváliť štátne inštitúcie, musí to ísť celým procesom ako územný plán. Takže tieto veci, tento návrh, my sme nevideli a ani sme nedostali. Tieto veci, o ktorých rozprávate, to môže si každý jeden vymyslieť, môže každý jeden... My, keď sa to až u nám dostane, až vtedy na to môžeme reagovať. Teraz, aby išlo... Toto som chcel reagovať na základe toho, že čo by malo byť na Mlynických Lúkach, alebo aké máme informácie. Takže takéto informácie máme a u nám sa tieto veci, že tam má byť 31 budov, že tam má byť, neviem, 21 alebo koľko, tieto veci sa ku nám nedostali. A ako ešte raz opakujem, musí sa tam spraviť na toto územie územný plán zóny, kde tam sú všetky tieto inštitúcie, všetky tieto procesy, aké sú na územný plán, len to je v menšom. Robia sa tam 3D vizualizácie. Tieto všetky veci budete môcť pripomínkovať. Teraz, aby som trošku prešiel ešte aj na inú tému, lebo riešime veci, ako už pán starosta povedal, na Štrbskom plese, ktoré sú spojené hlavne s dopravou. Čo sa týka toho, samozrejme vyšli nám tam nejaké výstupy, výsledky, kde musíme vypracovať krajino-ekologický plán, čo je vlastne základný nástroj optimálneho priestorového plánovania. Takže 27. mája, ako sme už počuli, máme stretnutia na Štrbskom plese, bolo destinačné stretnutie a tak ďalej. A na základe toho bola vytvorená pracovná skupina, ktorá má za úlohu zmapovať situáciu na Štrbskom plese a navrhnúť možné postupy a riešenia hlavne a predovšetkým na dopravu a parkovanie. Čo sa týka tejto pracovnej skupiny, veľmi rýchlo, pracuje pod vedením Petra Tomku, je tam členmi pán Jariavka, pani Utáková, pán Švorc, pán Benžala, pán Repka, za obec ja a pán Bielak. Čo sa týka cieľom tejto skupiny, by mohlo byť pre obec, ako má pokračovať ďalej, aby im dospela k riešeniu dopravy a parkovaniu na Štrbskom plese, ktorá bude priateľná pre všetky inštitúcie, to hovoríme od všetkých štátnych inštitúcií, ktoré teraz dávajú vyjadrenia, či už kladné alebo záporné, ale nebudú tam len tie inštitúcie, ale aj občania, z hľadiska ochrany prírody. Musí to byť priateľné pre verejnosť, pre ekológiu, pre všetkých. Táto štúdia by mala byť len ako vstup na to, aby sme mohli pripraviť ďalší postup, že ako budeme pracovať ďalej a aby sme mohli vypracovať dôležité dokumenty na to, ako budeme ďalej postupovať s tým celkovo so Štrbským plesom. Táto štúdia musí byť, alebo chceme, aby bola zverejnená a priebežne konzultovaná so všetkými dotknutými inštitúciami z pohľadu environmentu, dopravy, zaťaženosti krajiny a tak ďalej. Lebo tam sa jedná o zaťaženosť krajiny a vlastne tam sa vraciame ku tomu, že budú tam povolené nielen veci z hľadiska priestorového plánovania, nielen dopravy, ale aj všetkých ostatných tých aspektov, ktoré na to nadväzujú. Čo sa týka tohto, tak táto skupina má vypracovať dôležitý dokument, hlavne čo sa týka generálu dopravy a generálu zelenie. Takže nebudeme tam stávať nejaké veci, ktoré nesplňajú kritériá
z pohľadu EI, z pohľadu životného prostredia, z pohľadu ničoho. Tieto veci ale treba pripraviť. Všetky tieto dokumenty, to sú dlhodobé procesy. Hej. Súčasťou generálu dopravy je aj dopravná štúdia. Cieľom je zabezpečiť a ponúknuť dopravné riešenia, ktoré budú dostupné predovšetkým z pohľadu na významné zdroje, ktoré tam máme. Cieľ denného pohybu, zvýšiť bezpečnosť premávky, čo je dôležitá vec, znižiť stupeň znečistenia ovzdušia, hľuku, skleníkových plynov, spotreby energie, zabezpečiť finančne účinnú a udržateľnú dopravu osôb. Takže aby sme sa tam aj mohli dopraviť hore. Prispieť k zvýšeniu atraktivity, celkovej atraktivity a kvality prostredia a verejných priestorov v záujme občanov. Takže určite sa k tomu budete môcť vyjadrovať aj vy, každý jeden z vás. Všetky tieto štúdie, ako som spomenul, sú veľmi časovo náročné, takže už sme na nich začali pracovať. A myslím si, že keď budú vypracované, nikto z vás nebude mať, myslím si, pochybnosť voči tomu, že by sme niečo robili nelegálne, že by sme niečo robili zle. Myslím si, že každý jeden z vás, alebo s kým som sa rozprával a stretol som sa s rôznymi ľuďmi, sú za to, aby sa tieto štúdie a tieto veci robili, pripravovali. Dôležitá vec pri celom tomto je pripraviť zadanie. Zadanie pre tieto dokumenty, ktoré tam vlastne pripravujeme, a vlastne koordinovanie ďalších postupov. Keďže my nie sme odborníci, tak určite tieto veci budú musieť byť konzultované s odborníkmi, musí byť vytvorená tá odborná skupina. Odborná skupina znamená, že ľudia, ktorí sa týmto veciam venujú, ale to hovoríme z celého Slovenska, tam budú zaangažovaní rôzne ľudia. Celý tento proces sa bude musieť posudzovať, zverejňovať, je to proste komplikované. Ďalší plán vlastne z hľadiska tohto postupu a tejto pracovnej skupiny, ktorú máme, je krátkodobé a dlhodobé parkovanie. To je veľmi dôležitá vec na Štrbskom plese, že ako ďalej, dovtedy, pokiaľ tieto všetky veci, všetky dokumenty budú pripravené. Čo sa týka tej dopravnej analýzy, tá by mohla byť pripravená možno už do nejakých 3 mesiacov, aby sme vedeli, ako postupovať z hľadiska toho parkovania. Súbežne vlastne s týmito dokumentami, ktoré pripravujeme, pracujeme aj na riešení súčasného parkoviska, centrálneho. Po získaní týchto údajov, lebo samozrejme musíme vedieť, že či budeme robiť parkovisko, alebo či tam dokážeme, môžeme z hľadiska tej dopravy, prístupnosti, ekológie, environmentu, či tam môžeme spraviť parkovisko, ktoré bude mať 200 parkovacích miest, alebo 400, alebo 300. Tieto všetky veci nám musí pripraviť tá dopravná štúdia, aby sme aj tieto veci mali podložené, podchytené a na základe toho môžeme riešiť nejaké architektonické návrhy, nápady a tak ďalej. Až na základe toho. Dôležitá ale vec je tá, že potrebujeme sa dohodnúť s mestom Vysoké Tatry na tomto spôsobe, keďže vlastne centrálne parkovisko nie je pod správou obce. A na týchto všetkých veciach, čo sa týka možnosti a spôsobu, rokujeme alebo pripravujú sa možnosti, alternatívy, ako by sme to vedeli využiť. To sú zasa ďalšie stretnutia a verte tomu, že to nie je jednoduché. Samozrejme, chcel by som povedať tiež aj za seba, ako bolo povedané, že neviem teraz meno, pardon, ale určite s tým, keď nebudete súhlasiť s bytovkou, nikto z nás tieto veci nebude chcieť tam presadiť. Určite ale treba ísť aj tou cestou, aby sme to mali písomne podložené, korektne z hľadiska toho postupu, ktorý by mal byť. A ak to dáte písomne a je tam argument na to, že je to nevhodné, neprispôsobivé alebo nevhodné do tohto prostredia, určite to tam nebudeme dávať.
Takže toto je z mojej strany. Ďakujem pekne. Ja využijem mikrofón, že mám. Ja ako poslanec by som chcel takisto sa vyjadriť. My všetci, ktorí sme išli bohuje pred občana a dostali sme od vás dôveru, sme určite nešli do toho, že tak teraz budeme zastupiteľstve a budeme podporovať plány developerov, aby sme si perlu, ktorú máme na Štúpskom plese, nejako zničili, alebo je to naozaj perla celoslovenského významu aj celosvetového. Všetci sme hlasovali za to, aké je Štúpske pleso krásne. Ja osobne takisto, ako hovoril pán Gavalier, ako hovoril Peter Tomko, som na Štúpskom plese nejakých 30 rokov, kedy som robil trénera, kedy som prišiel hore a prišli sme s deťmi od pretekali, išli sme dolu. Viem, ako Štúpske pleso vyzeralo pred 25 rokmi, keď som tam chodil s deťmi trénovať, že sme naozaj nemali sa kde zložiť. Dali sme si veci pod stromo, trénovali, išli sme preč. To Štúpske pleso nám nepatrilo. Viem, čo sa urobilo ďalej v tomto zmysle. Takže, čo sa týka nás poslancov, chcem povedať, že určite to hlasovanie býva vždy na konci. Máme možnosť vypočuť si názory vaše, vypočuť si názory komisie, vypočuť si názory zamestnancov obecného úradu, ktorí s týmito vecami pracujú a verím, že na záver, keď sa budú tieto veci prerokovovať, že si vyberieme to, čo je pre nás dôležité, ale pre nás všetkých ako občanov. Čo sa týka tých pripomienok, musíme si uznať, že každý, kto tie pripomienky dáva, tie pripomienky nie sú jednotné. To znamená, že v tomto prípade možno Hanka Pčolová súhlasí s tým, jej kolegovia zase súhlasia s niečím iným. Preto je dôležité to, čo nás informoval pán Macko, že je dôležité osloviť orgány, organizácie, ktoré urobia analýzu, ktoré spravia všetky tieto veci. Vy ako občania potom o tom budete informovaní a tým pádom sa príde ku konzenzu, s ktorým budeme všetci spokojní. Všetko hlasovanie, alebo všetko bol napríklad otázka, že aby sa videlo, ako poslanci volia, alebo ako hlasujú, na webovej stránke je presne zápisnice z každého zastupiteľstva, je tam uvedené, ako kto hlasoval a takisto my na konci toho obdobia sa budeme potom zodpovedať vám, občanom. Ja by som aj chcel poprosiť, komunikujme. Tie listy je dobrá vec, ktoré dostávame, ale je vždy lepšie sa stretnúť osobne. Možno keď si tie názory jeden druhého vypočujeme, bude mať každý nejakú inú informáciu, tak potom dospejeme k nejakému stanovisku, pretože naozaj Štúpske pleso nás spojilo, boli sme šťastní, keď sme ho získali. Tak robme všetko preto, aby nás nerozdelilo, aby sme urobili taký konsenzus, aby bolo krajšie, aby sme všetci s týmto súhlasili. Ďakujem pekne. Dobrý deň, ja sa volám Ľubo, som asi najmladším nejakým účastníkom tu na Tatranskej štrbi. Ja som, hovorím ako za podnikateľa, za ľudí, ktorí sa snažia podnikať v Tatranskej štrbe. Ja som zhruba pred 3 rokmi kúpil tu na tento objekt dole na Džerucho dom Serčekov, ktorý je tiež zahrnutý v tomto územnom pláne. Takže som tiež istým spôsobom zahrnutý v tejto veci a chcel by som sa k tomu vyjadriť. Snažím sa tretím rokom tento dom už prerobiť, bol v dezolátnom stave, ako všetci dobre viete. A stojí na to nemalé úsilie aj financie, aby som tento objekt zrenovoval. Ja mám záujem tu na podnikať, nie som z tej bázy ľudí, ktorí kúpia, prerobia lacno a predajú a zbysnú. Takže chcem sa zaradiť do tejto obce, tak som sa chcel tak krátko uviesť vám všetkým a chcel som aj poďakovať, nechcem si prihrievať polievočku stavebnému úradu a obci za to, že mi pomáha, lebo hovorím, nebolo to jednoduché, ten dom bol v takom stave, ako bol, všetci to dobre viete. Takže ja si myslím, že čo sa tu deje v médiách, ja som Martinčan, dochádzam pomaly denne, ma ľudia poznajú, vidia, že tu chodím. A čo sa hovorí okolo štrby Štrbského plesa, no je to niekoľkokrát nafúknuté, hej, nechcem sa nikoho zastávať, ale dokonca aj môj 80-ročný otec mi predkladá články, z ktorých mi hlava, lebo
sa motá, lebo už som na druhom zasadnutí, bol som aj štrbe, kde som to sledoval a kde vlastne zistujem tie skutočné zámery obce a vaše reakcie, hej, že sú tu aj ľudia, ktorí sú proti, aj za, a chcel som sa vlastne medzi to postaviť a podporiť ten návrh tej zmeny, lebo sám som zahrnutý a ja si myslím, že Tatry, lebo ja už tu chodím od detstva s mojim otcom, každým rokom sme tu lyžovali, či v Lesnej, či v Lomnici, že v Štrbe. Prepáčte, mám také emócie, lebo moc nevystupujem na verejnosti. A chcel som povedať, že Tatry si zaslúžia takú farbu, lebo tá šed, čo tu pretrváva, ja som robil 15 rokov zahraničí, som 4 rokov doma, mám 4-ročného syna a snažím sa tu vrátiť, toto bol môj sen podnikať, som aj aktívny športovec. Tatry si zaslúžia takú, by som povedal, injekciu, lebo je to tu bieda, ja vám poviem rovno, tie potraviny v tej Štrbe tu nahore, hej. Ja si myslím, že určite by si zaslúžila Tatranská Štrba aj nejaký môj funkčný dom, nejaké menšie námestíčko alebo niečo podobné, lebo tí turisti, ja ich sledujem, hej, mám to pod oknom, je to tu také slabé s tým spôsobom, takže určite treba do tých Tatier prinášať tie investície, aby sa aj ľudia vracali zo zahraničia, aby tu videli ten potenciál zarábať a makať na svojom a ten turizmus, lebo žijeme v turistickej oblasti všetci, hej. Takže o tom sa to tu celé točí. Ja som pracoval v Kitzbühli, v Ižgli, v lyžiarskych strediskách, tam som aj žil. Nebol som gazarbajter, nechodil som tam len kvôli peniazom, som tam roky žil. A vidím, ako tam funguje, že obec vlastní parkoviská, zarába na tom, hej, všetci makajú z obce v tom a vlastne to bol môj názor a ja som chcel ako len dať vedieť o tom, že treba ísť a treba tie Tatry zveľaďovať a vyfarbiť. Tak, ďakujem. Ďakujem pekne, ste hovorili ako nezaujatý človek a chcem vám povedať, že práve toto je tá dilema. Na jednej strane sa vždy hovorilo, že treba niečo urobiť a keď sa niečo má urobiť, tak prečo sa má urobiť? Takže spätná väzba je taká, aká je. Keď som povedal, že koľko staviek sa postavilo, som si do tú listu, mám hodne papierov, lebo ja som si musel ako prelistovať po týchto všetkých diskuziách, tak ako ste povedal, to my sme si také meno urobili v republike, že neviem, kto bude naprávať a ako. Takže Urbanský zrub, ktorý bol odiekre snežné pásové vozidlá, ktoré som Hanka na schôdzi Urbáru musel prislúbiť, že bude kolaudácia do mája, to bolo pred 3 rokmi. Ja som dodržal slovo. Dobre? Pán poslanec Foltín bol vtedy na kolaudácii. Druhá, predajný stánok suveníry Chovan, to sú tie pri Veveričkinom parku, skolaudované stavby, hovorím, za nás, za 12 rokov. Moriho výhľadka, jedno pekné miesto, hej. Teraz, keď tam hovorí, už nie je také pekné, ale pekné miesto, má svoju atmosféru. Vila Marina, pekne urobená, nemôžeme sa za to miesto hambiť. A hotel Toliar, za hotelom Janko Renko postavil poschodové parkovisko. To je to, čo ja tu mám podnačené ako skolaudované stavby. Samozrejme, prerobili sme v športom areáli, v bežeckom areáli bežu, rekonštruovali, prerobili sme tam tie bunky na prezliekanie a garáž na pasové vozidla. Ja neviem, čo sme my ako urobili na to, aby bola takáto atmosféra vytvorená v médiách 2 mesiace presne od 10. mája. Ešte sme ani neotvorili územný plán pred odbornými organizáciami. Takže ja si myslím, že stačila diskusia okolo územného plánu, že my sa nemôžeme do nekonečna tomuto venovať, my máme hodne roboty inej. Hej? A tak ako každý sa musíme v podstate venovať svojej robote a nevládať stále papiere a dokazovať si niečo. Chcem sa vás opýtať, máme nejaký návrh z vašej strany, okrem toho, že vypustíme bytovku, že to si prajete, aby sme ju vypustili, že je niečo zlé v tom územnom pláne, s ktorým sa neviete stotožniť? Nech sa páči. Môžem sa spýtať? Môžete, ale musíte povedať meno a priezvisko. Volám sa Husár Miloš, bývam tu v Chatovej osade už nejaký 8 rok. Chodím na Štrbské pleso a keď som videl v tomto návrhu, územného plánu, že vlastne, aspoň dúfam, že som to dobre pochopil, že ide sa robiť cesta
spoza soliska, kvázi po turistického chodníku smerom... Zrušená. Nie, áno. Nie, to bolo prezentované, že áno. Rozumiem, áno, rozumiem. Nejde sa robiť cesta, je tam cesta, je... Tam sú súkromné cesty. Lebo ja tak, keď si zoberiem, že pri Kempinskom je rampa. Čiže obyvateľa či Tatranskej Štrby, či Štrby, či Štrbského plesa autom tam neprejdú. Prejdú za rampu, ak si dajú za 30 eur kávu, ustanú listok zadarmo vindu. Čiže ten úsek cesty po solisko je Kempinského. A podľa tohto územného plánu som tam videl, že ďalší úsek cesty, ako keď je to miestna komunikácia, nie je to pešia, bude budovaný niekde do... poviem do prázdna, alebo pre niekoho. Nič nebude budovaný ani pre niekoho. Ešte raz, tie cesty sú súkromné. Keď my chceme... Aby ale nebo... ako vozemnom, pán starosta, vozemnom pláne je to návrhnuté. Ja vás poznám, tak nemusíte skákať do reči. Keď my chceme, aby sme sa neopakovala situácia pri panoráme pred rokom dvoma, keď sme nemohli po ceste chodiť, lebo bola súkromná, tak dávame jej charakter verejnoprospešný, nič viac. Verejnoprospešný znamená, že tam ľudia môžu chodiť. Logicky, že musia prejsť najskôr rampu. Rampu my nevyriešime. Ale vy si musíte uvedomiť, že tam tadiaľ sú chodníky aj na Kryváň, aj na iné strany. Takže ako sa tam ľudia dostanú, to už je vecou v podstate. To peši sa tam dostanú ako turisti, ale autami si. Hotel chráni rampou, tak ako ostatné hotely svoje parkoviska. Lebo potom bol problém, že sa tam nastavali hovoria občania Tatranskej Štrby. Dobre? Do polosmej. Že sa tam nastavali cudzí ľudia a oni potom mali problém, ale ich ľudia sa vedeli ako niekde zaparkovať. Takže ako to vyriešite? Oni to vyriešili tým, že si svoju cestu, ktorú majú svoju, zastavili rampou. Ale keď prejdete, môžeme začať hľadať nejaké riešenie, ale bude toľko špekulantov, ktorí to budú zneužívať, že neviem, kto to bude garantovať, že to nebude zneužívané. A táto cesta je len od toho posledného apartmanu. Ako sa volá ten posledný? Solisko. Nie. Ale kde Marina, tá vyššie? Limba. Limba. Moja otázka je taká, že tá cesta kvôli čomu je? Čože? Kvôli čomu je tá cesta? Ale nemusí byť. Ale nikto tam nebude. Ja sa len pýtam. Kvôli čomu to bude súprávna? Drevo sa zbože, na trate sa chodí tady. Ale nebože. Ale vy ste projektant. Drevo sa tam zvážam. Vy ste projektant. Neviem, čo kvôli čomu to bude. Ja už neviem. Čo sa týka tohto, ja by som len odpovedal, samozrejme, ak aj na túto časť, na tento daný, túto časť, ktorá tam je, dáte písomný návrh, určite aj tieto veci, žiaden bod, ktorý tu je, ktorý je v tomto územnom pláne, my nemáme za úlohu presadiť to. Toto sú návrhy. Takže vy keď poviete, že toto a toto nemá nejaký význam, nemá nejaký zmysel, ľudne to tam dajte, zasa písomná pripomienka a tak ďalej. Môžeme to tak škrtniť. Nebudeme mať argument, ak my raz nemáme na niečo argument a vy máte argument, tak my sa prispôsobíme, lebo proste ide o argumenty. Ide o veci, keď vy dáte dôvod a budete to mať podložené, že prečo to tam nemá byť, ako to tam má byť. Určite musíme sa ku tomu vyjadriť a tak ďalej. Dobre, veď to je jeho názor. Podstatný sú štátne lesy a všetko ostatné, ktoré tam je. Takže ako, poďme z Tatranských Štrby pripomienky obyvateľia. Ešte chceme povedať? Vy ste nie z Tatranských Štrby a vy ste úplne v Štrbe aj na štrbskom plese, takže myslím si, že ste povedali všetko. Pán starosta, vy ste rozprávali hodinu a pol. Ja musím viesť rokovanie, bohužiaľ. Vtedy, keď bol priestor pre občanov, zase ste rozprávali iba vy. Potom sa vyčerpal priestor, zrazu... Do polosmy som vám hlasil dopredu. Áno, a to ste si krásne aj vyčerpal. Bravo, pán Kráča. Ďakujem. Bravo. Ja si myslím, že ste mali toľko priestoru na diskusie, na otázky, na pripomienku, doteraz. Nie, znači, pred chvíľou polko ste nemali. A v dedine ste nemali? A v dedine, že ste brali mikrofón, pán starosta, prosím vás, toto je tá vaša demokracia. Prosím vás, pekne, ako... Áno, prosím vás. Toto sme narokovaní obyvateľov Tatranskej Štrby. Ale my si rádi vypočujeme ich názor.
Áno, ale predsa, robíme to na každej miestnej časti, aby ľudia tu sa musia vyjadriť a čo povedať. Ale tak chcú počuť, čo chceme povedať. Tu nám vravali, povedzte. Tu chceme povedať. Určite, áno. My už poznáme všetku. Ale Ja sa pýtam, povedať 9 slabianských trvy, máte nejaký návrh? Ja naozaj, ja mám jedný nervy, jedno zdravie, takže ako... No, tak ako prekrikovať sa za každým, akože my sme tu, hlasíme sa ako prvý tri, no, ja myslím, že nechajte prístup ľuďom, nech sa páči. Áno, Oto Chmurčiak, tu na pán, čo má ten penzión, nevie tú históriu, kde bolo to nákupné centrum, bolo tam mesiarstvo, zelenina, obchod, lahôdky, kaderníctvo, pošta, všetko tam bolo. Bohužiaľ prišla malá privatizácia, kúpil to nejaký podnikateľ, potom sa zadlžil, všetko to padlo, bolo to roztreskané, tam jak je ten kostol. Bohužiaľ nákupná tá sila tej tatranskej štrby sa vytratila. Bol tam pán Sorger, ktorý skrachoval. Urobili mu dražbu, teraz je tam nový pán. Pán Sorger išiel do tvrdého konkurzu, býva vo Svite na Slobodárke. Bohužiaľ, on to začal zveleďovať, ten komplex, ale to nedokončil. A ten nový pán majiteľ, čo tam je, to kúpil v podstate za babku. Teraz do toho investuje, áno, vyzerá to pekne, ale z obchodov. Bolo tam ešte zubná ambulancia, lekár, pračovňa, proste celý komplex a ten sa stratil. A teraz v podstate by bolo treba znova vybudovať nejaký komplex, ale bohužiaľ na to nie sú peniaze, iná situácia. Takže v určitej otázke tu na pána podnikateľa, že tu nie je nič, bolo tam, ale bohužiaľ už nie je. Ďakujem. Ďakujem, že ste to pripomenuli. Chcem vám povedať pokračovanie toho príbehu, čo vy hovoríte. Keďže ten pán, v podstate Dzurilla sa volal, ak si pamätáte, potom nejakým spôsobom skrachoval a išlo to do dražby. Obeť štrba za kontrolóra pána zo Svitu Vestenického. Sme išli a dali sme dražobnú zabezpeku, aby sme vyhrali tú dražbu. Boli sme na tom súde, teda na tej dražbe podvedení a získal to jeden pán XY, s ktorým sme roky sa naťahovali. Svedkom sú nie naša komisia výstavy, keď sme povedali, že ho k ničomu nepustíme. Takže ono sa to ťahalo dlhé roky, ale bohužiaľ je to tak, že keď idete na dražbu, vyhrá ten, kto draží. My sme ani v údražbe neboli pripustení a bolo nám napísané, že objekt je už ako predaný. Takže my sme bojovali do konca. Potom ten objekt bol vyrabovaný spredu, zozadu. Ja som hovoril, že to je hanba vedľa kostola taký objekt mať. Vedľa kostola to bol, hej. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže so všetkým sa v podstate všetko má svoj vývoj. Ale my sme za to nemohli, že pán Dzurilla porobil toto, čo porobil. Pritom sa tváril, aký on ako zodpovedný, ako to bude zodpovedne, ako robí. Ak dovolíte, dám posledné slovo pánovi poslancovi Majkovi Mackovi. Prevážte, by som chcel povedať ešte jednu vec na vás do všetkých týchto vecí. Všetky pripomienky, ktoré budete dávať, každou jednou pripomienkou sa bude zaoberať stavebný úrad, ktorý musí dať tomuto stanovisko. A samozrejme, tieto pripomienky, ktoré boli povedané, či už to bola tá cesta, alebo to bola tá bytovka, aj týmito vecami sa budeme zapodievať. Ja osobne to mám poznačené, takže týmito vecami sa budeme zapodievať. Prečo, ako, na čo, za čo ďalej. Určite nebudeme robiť niečo, ako som už povedal, na stretnutí, na verejnom stretnutí, ktoré bolo v Štrbe. Nebudeme robiť niečo proti vám, proti občanom, proti tomu, aby sme niečo spravili zle. My chceme urobiť všetky veci, všetky tieto, celý tento vývoj tak, aby nám to do budúcna nikto nevyčítal. Toto je asi na záver.
Ďakujem, ďakujem Janko. Takže, aby som nebol taký zlý, Janko Gavarer, máš právo posledného slova. Môžem sa Janko Gavarer, tak ma poznáte. Nechcem právo posledného slova, ale chcem sa vyjadriť k veciam, ktoré tu boli povedané. Pôvodne som nechcel hovoriť nič, vypočuť si názory občanov Tatranskej štvrti. Tak tá komunikácia k slepému plesu, to nie je na súkromných pozemkoch. Tá komunikácia vedie okolo súkromných pozemkov. Čiže keď je to účelová komunikácia až k slepému plesu, ja viem, čo to je, ja to mám schodené. Takže to je len účelová komunikácia asi k tým pozemkom súkromným. To je jedna vec, vôbec nie je potrebná zo žiadného hľadiska. To je v takom dobrom stave, je to magistrála červená, ktorá ide od Podbanského až všade. Čiže nemôže to byť súkromné. To je jedna vec. Druhá vec, veľmi súhlasím s tým, čo povedal poslanec Marian Macko. Tá komisia dopravy a toto. Ja poznám sa s pánom Jariabkom, to spracoval pán Jariabka, všetka čest. Ale chcem povedať, že toto sa malo riešiť v roku 2008, keď obec prevzala kataster, nie teraz, keď sú problémy s parkoviskami, ozvali sa verejnosť, problémy a tak ďalej. A ešte stále spomíname ten parkovací dom. Viete tú lokalitu, kde to má byť? To je Hruza Hruzova, 500 aut tam. Veď ťahajme a filozofiu celú, auta vôbec nejdu hore do hornej časti areálu. A riešiť situáciu, ktorá je ozaj katastrofálna, parkovaním na štarte cieľej bežeckých tratí. Pani poslanci, mnohí ste športovci, mnohí ste mi povedali, za čo vám vďačím, že nesúhlasili ste ani s väčšou, nesúhlasíte s väčšou a tak ďalej. Nebudem menovať, aby som vám zle nenarobil. Ale čo teraz, čo sa týka športového areálu? Postavili sme väžu. Biatloni si tam chceli mať strelnicu, no môžu teraz do väže strieľať. To je, čo sa týka športu. Veď na štarte cieľi bežeckých tratí boli tenisové kurty, ktoré boli. Boli ihriska, plážový volejbal a tak ďalej a tak ďalej. Parkovalo sa všade, všade. Viete, čo vám ešte poviem? Ja tam často chodím. V jeseni som bol koncom septembra. Neskutočné množstvo aut na týchto parkoviskách bežeckých tratí. Išiel som dole a šiel som sa pozrieť na centrálne parkovisko a to poloprázdne park aut. Keď som sa pýtal pracovníkov obecnej televízie, že prečo sa neparkuje dole, no, že máme príkaz najprv zaplniť parkoviska hore, až potom tieto parkoviska. To je k parkovaniu, viete. Takže nezahmlievajme, nevyhovárajme sa na... Mnohokrát my, čo sme sa nejako ozvali, tak sme boli označení, že robíme hanbu obci. Ja si myslím, že hanbu obci robia tie dokumenty tak, ako boli spracované. A my, keď ich kritizujeme, my hanbu obci nerobíme. Keď obec Štrba prevzala kataster, prevzala aj zodpovednosť. Tak sa správajme zodpovedne a nehovoríme tu teraz na tých. Kto podpisuje územné rozhodnutia, kto podpisuje stavebné povolenia, tak teraz tu nerobme výhovorky a... Viete čo, pani poslanci, ešte raz to zopakujem, viacerí mi povedali svoj názor a som im za to veľmi vďačný. Nebudem ich menovať, nechcem ísť len na ruch. Ďakujem. Ja ešte nebudem doplňať, lebo niektoré veci sme počuli, ale myslím, že aj na základe vašich pripomienok, ktoré ste dávali, sa niektoré veci posunuli pohľad, že niektoré veci neboli robené. Súhlasíme s tým. Situácia nás donútila, pritlačila. Myslím si, že chceme robiť veci lepšie. Tie veci, ktoré boli robené niekedy, už nezmeníme. Ide o to, aby sme zmenili veci a to do budúcna, čo sa dá. A myslím, že tento smer, tento spôsob je pre nás najpriateľnejší, najlepší, tak, aby to vyhovovalo každému jednému. Takže pozerajme na to, čo vieme ešte spraviť a nie to, čo sme spravili. A myslím si, že týmto by sme to mohli ukončiť, lebo už je dosť veľa hodina. Keby sa poprosil ešte pána doktora Biláka, keby sa vyjadril k tým stavebným povoleniam, územným rozhodnutiam, bo to opakuje stále niekto dookola, povedz, ako to vlastne je. Nech sa páči. Ďakujem pekne večer. Na vysvetlenie v podstate tí, ktorí poznáte stavebný zákon, tak možno budem
sa opakovať. Tí, ktorí ho nepoznáte, a možno je to pre vás nové, tak na vysvetlenie. Základom všetkého je územný plán. Pokiaľ ide už o následné kroky, územné konanie, či stavebné povolenie a ich podpisovanie, to sú veci nárokovateľné. Podotýka, ak žiadateľ v rámci územného konania či stavebného konania splní všetky náležitosti a splní všetky vyjadrenia má kladné príslušných zákonom stanovených inštitúcií orgánov, nemôže primátor mesta či starosta obce nepodpísať takéto rozhodnutie. Nemôže nepodpísať, ak sú všetky zákonom stanovené vlastne inštitúcie sa vyjadrili kladne. To hovorí zákon. Čiže v tomto prípade starosta koná mene štátu, keďže stavebný úrad nie je úradom obce, je úradom štátu. Je to prenesený výkon štátnej správy, je to štátny orgán. A tam starosta v podstate dostal kompetenciu, alebo teda primátor v meste kompetenciu, ktorá sa rovná povinnosti podpísať rozhodnutie územné či stavebné povolenie, ak sú všetky vyjadrenia príslušných inštitúcií kladné a ak je to v súlade s územným plánom. A kde je to možné vlastne potom to, čo tu možno niektorí namietajú, chcela zastaviť v územnom pláne. V územnom pláne treba zadefinovať, čo chceme a zadefinovať ďalšie tzv. Regulatívy. Tak, ako má regulatív napríklad lokalita Mlynský Lúk a v tom regulatíve sa hovorí, že nie je možné stavať, kým nebude územný plán zóny pre tú lokalitu, tak to je tá ochrana, ktorá dnes môžeme povedať, že kým nebude územný plán zóny, čiže niečo menšie, ako je územný plán obce, mesta, ktoré je na väčšie územie, tak na túto zónu, ktorý podrobnejšie reguluje už aj architektúru, urbanistiku a ďalšie veci, kým takýto územný plán zóny neprejde takýmto istým procesom, aký prechádza územný plán, kde sa vyjadria všetci ostatné inštitúcie, tak na tých mlynských lúkach sa stavať nemôže. To by v tom územnom pláne máte zadefinované, že keď sa schvaľovali mlynské lúky v tom roku, ktorý spomínal pán starosta, ja si to nepamätám, keďže som to neposlovil vtedy, tak jednoducho tam sa zadefinovalo, že musí byť územný plán zóny. To znamená, že ako náhle, ale do územného plánu dáte určité funkcie, na ktoré sa môže ten pozemok využiť a stanovíte si regulatívy, už potom tá obec sama o sebe a starosta obce už ťažko dokáže nejakým spôsobom stavbu alebo územné konanie či stavebné povolenie zastaviť. Nemá šancu. Pretože kde má obec možnosť a kde majú poslanci možnosť, je to v momente, kým sa neschváli územný plán, prípadne ak sa neschváli zmeny. Už potom v tom ďalšom konaní v stavebnom a územnom a stavebnom nie. Tam už v podstate je starosta či primátor, podotýkam, 20-ročnej praxe primátora mesta, je povinný podpísať rozhodnutie. Nie to neovolí ani poslanci, ktorí by vtedy povedali, že starosta nesúhlasíme s územným rozhodnutím, nesúhlasíme s stavebným povolením, to treba urobiť do momentu schválenia územného plánu. Už potom je, poviem to neskôr. Ale kto môže tie stavby zastaviť? Sú štátne inštitúcie. Pretože, čo som povedal, vydať to povolenie, či už územné rozhodnutie, alebo stavebné povolenie, starosta je povinný podpísať, ak sú kladné stanoviská všetkých príslušných zákonom stanovených štátnych orgánov. Kto sú tie orgány? Orgán ochrany prírody, ktorý si dáva stanovisko odborné spracovať komu? Štátnej ochrane prírody. Ak tieto a mnohé ďalšie inštitúcie, tam, sú tam vlastne správcovia ciest, komunikácie, je to množstvo inštitúcií. A ak tieto inštitúcie v tom územnom konaní by povedali nie, stavebný úrad nemôže vydať územné rozhodnutie. A by tieto inštitúcie v stavebnom povolení, alebo v prípade územnom konaní, následnom stavebnom konaní povedali rovnako, že majú výhrady, napríklad z pohľadu ochrany prírody, napriek tomu, že to je v územnom pláne, ale v tomto konaní územnom či stavebnom povedal nie, starosta a respektíve to, aby som nepredzidentifikoval, stavebný úrad, ktorého zastupuje starosta, ktorý jeho mene podpisuje rozhodnutia, nemôže vydať, ak sú tie stanoviská negatívne alebo jedno z nich. Ale ako náhle dostanete na stavebný úrad žiadosť so všetkými kladnými stanoviskami, starosta obce či primátor mesta musí podpísať územné rozhodnutie, musí podpísať stavebné povolenie. Jednoducho je to nárok do zákona a preto je chránený ten žiadateľ stavebník, aby sa nestával svoju voľa, že niekto povie jednoducho, že nepodpíšem, nevydám, lebo. Čiže preto je veľmi dôležité, aby aj tie inštitúcie, ktoré vstupujú do územného a stavebného konania,
nepodceňovali situáciu a keď sú niektoré stavby, ktoré sa povolili dnes a niekto hovorí o tom, že ich podpísal starosta obce, on inú možnosť nemal. Ak to bolo v súlade s územným plánom a ak tieto inštitúcie v týchto konaniach nepovedali nie a postavili sa možno k tomu dnes alibisticky poviem, lebo tie vyjadrenia, ja som si spätne pozeral niektoré tým stavbám a žiaľ, jednoducho je to tak, tak v tom prípade starosta inú možnosť nemal. Takže preto je veľmi dôležité, čo tu možno aj vyzval pán poslanec Macko a ďalší, pozor na to, čo schváľujeme v územnom pláne a hovoríme o tom do budúcna, ako ten plán budeme robiť, aby sa nám nestalo to, že budeme potom štatisti. A to je veľmi kľúčové, tá budúcnosť, ktorá tu bola naznačená, ešte možno jednu vetu pána starosta, k Štrbskému plesu, pretože tá pracovná skupina, je možno vysvetlím, ktorá vzýšla, dá sa povedať, z diskusie s podnikateľmi na Štrbskom plese, že vytvoríme komisiu, ktorá nie že vyrieši problém s parkovaním alebo s rozvojom plesa, ktorá navrhne obci postup, ako by mala obec postupovať, aby sa dopracovala v budúcej zmene alebo možno novému územného plánu pre Štrbské pleso k takému, kde sa vyrieši aj doprava, aj parkovanie, aj všetky ostatné služby, vrátanie všetkých tých stavieb, ktoré tam dnes možno sú, alebo prípadne, ktoré nie sú a ktoré sú plánom. A akým spôsobom sa to navrie? Tá pracovná skupina dospela k názoru a bude odporúčať obci. Nie ona bude vlastne tvoriť tie dokumenty, ktoré som spomínal pán poslanec Macko. Že bude táto skupina tvoriť generál dopravy, či krajiny, územný plán, krajino-ekologický plán rozvoja územia. Ale táto komisia odporúčala, aby obec tieto dokumenty zadala pre územie Štrbského plesa odborníkom, zdatným, v prípade dopravy to bude Žilinská univerzita, v prípade to krajino-ekologického plánu to bude iná inštitúcia odborná vedecká, ktorú osloví obec, ktorá je tieto dokumenty zadá a na základe toho procesu celého prípravy týchto dokumentových prerokovania až následného schválenia sa potom povie, čo ďalej so Štrbským plesom. A to, čo je dôležité, čo sa mnohí pýtate, že koľko znesie to Štrbské pleso, aká je tam ešte kapacita, koľko tam ešte môže byť bývanie, koľko tam ešte môže byť parkovanie, to určia tieto dokumenty. Práve na to, aby niektorí projektanti neboli spochybňovaní, že on si napočítal počet parkovacích miest v nejakom parkovacom dome, že iný projektant niečo navrhol, tak práve preto je potrebné mať tieto dokumenty, ako je generál úpravy, ale ešte dôležitejší dokument je tzv. Krajino-ekologický plán, on sa to zložito nazýva, ale v podstate nie je to nič ako dokument, ktorý z hľadiska vplyvov na to prostredie, a nielen na životné prostredie, ale vôbec na to územie povie, čo to územie je schopné zniesť. Koľko ešte bývania, koľko ešte ubytovania, koľko ešte aut. A tento dokument vlastne bude pre nás, pre vás všetkých jednoznačne tvrdým argumentom, že vieme povedať nie dosť, alebo vieme povedať ešte sa dá, lebo je to prípustné. Ale toto posúdenie urobia iní, aby to bolo objektívne a sú na to stanovené jasné pravidlo. Takže v podstate teraz by obec mala ísť týmto postupom, mala by si tento postup, ktorý hovoril pán poslanec Macko, osvojiť, zadať tieto dokumenty, ale popri tom už riešiť jednu podstatnú vec, lebo nemôže Štrbské plese zostať stáť a neriešiť minimálne parkovanie na centrálnom súčasnom parkovisku. Takže on to ako naznačil, že najprv teda zadajú sa tieto dokumenty, ale súbežne popri tom obec je nútená a musí, ak chce teda riešiť aj parkovanie, jednoducho už komunikovať s mestom Vysoké Tatry a riešiť centrálne parkovisko súbežne, aby sa nečakalo, že sa to bude riešiť o 2, o 3 roky. Takže to na vysvetlenie, nepokutne. Ďakujem pekne pánovi doktorovi Bielakovi. Obec komunikuje a komunikovala s mestom Vysoké Tatry a bude komunikovať otázky, ak ti vôli obytlo. Za Bratskej ešte by 3 minúty za Bratskej ešte by. Nech sa páči. Za Bratskej a... Možno ani mikrofón nepotrebujem. Ja by som chcel nadávať pomeda takto. Ja neviem, žijem tu od... keď sa tu presťahoval. Deti sa mi tu narodili, poznáte ma, volám sa Jozef Draka. Som urodený v Tatranskej Lomnici ako Lomničan. A niečo som aj zahraničí porobil, niečo na Slovensku, pochodil som po sveta a môžem povedať jedno, aby sa chcel poďakovať vôbec odkedy, pán Sikora, ste starostom, vôbec čo ste urobili pre Tatranskú Štrbu a odkedy ste prebrali ako obec Štrba, Štrbské pleso. Veľa sa nám zmenilo, pod Smokovcom, keď to bolo, bol to veľký bordel, dneska po Štrbskom plese bol pekný prís. Chcem sa poďakovať všetkým zamestnancom, od obce Štrba až po
Štrbské plesov, ktorí tam robia a to zveľaďujú. A tu na čo bol nejaký taký intermanagement, ja neviem, skáďal sú tí ľudia, čo tu prišli, čo vôbec robia... Z Prahy sme prišli, pane, z Prahy. Z Prahy. Vám zatýskam, chcem by som vám jedno povedať. By som chcel spýtať, čo by ste urobili pre Štrbské plesa pre Vysoké Tatry. To by som sa len chcel spýtať. Potom sa môže porozprávať. Keď všetko kritizovať, dávate to na rovinu na internet a všetko ostatné. Hovorím, keby som bol... Socializme, tam tú kameru zoberám, vyhoď monoblokom. Áno, tak sa vyhoďte, nech sa páči. Hovorím, lebo len viete kritizovať a ponižovať ľudí. Nech sa páči, vyhoďte. Ešte raz, ďakujem všetkým, ďakujem. Nebuďme proti sebe, nedajme si proti Slovákom riadiť našu štrbu, našu štrbu lesov. Prisťahoval som taký z Bratislavy, ktorý prišlo GNT, z toho nezastavíte, bohužiaľ, taká je doba. Ale snažme sa tu, čo ste ľudia, čo podnikáte, čo máte, tak jak ten pán tu hovorí, si tu ľudia chceli urobiť nejaký podnik, aby to fungovalo a pomáhajte si jeden druhému. Lebo na západe neexistuje také niečo, aby pustili do Kitzbühelu, to je hoď zde, to je jedno, ja som robil všetko Rakúsko, Nemecko. Nikde si nepustia cudzí medzi seba. Sa zoberie dedina, zoberie si požičku a pomôžu si jeden druhému a podporujú sa. A nie tu vy proti sebe bojujete. Len to len sa... Ďakujem za vaše vystúpenie, milí občania. Ja vám ďakujem za účasť na verejnom zhromaždení. No, vždy sme sa vedeli rozprávať, vždy sme vedeli komunikovať spolu. Verím, že nám to zostane, že sa nedáme znechutiť inými názormi. Ďakujem vám pekne a príjemný večer. Do...